Dámy, vážení páni, všetci, ktorí ste k nám dnes prišli, chcel by som vás privítať na 3. ročníku takého nášho koncertu, ktorý tu usporadúvame. Neviem, či ste si všimli, ale niekedy tí úplne najstarší ľudia hovoria, že aké boli krásne a radostné časy, keď oni boli mladí, že ten život bol inakší. A už som sa aj ja pristihol spolu s tými ľuďmi z takej mojej generácie, že už svojim deťom rozprávajú o tom, že my sme mali taký život krajší, radostnejší. A tieto Vianoce všetci voláme, že sú to najkrajšie sviatky v roku a tiež si všetci prajeme, aby sme mali takéto radostné prežívanie tých Vianoc. Takže tá krása a radosť tým Vianociam patria. Čo ešte patrí k Vianociam určite, je, všimnite si to, že aj keď tie ľudové zvyky pomaličky, by som povedal, že možno vedia odchádzať do zabudnutia, tie tradície okolo Vianoc sa stále o čosi tak intenzívnejšie dodržiavajú. Takže k tomu vianočnému času, okrem tej krásy, radosti, patria aj takéto tradičnejšie niečo, dodržiavanie tradícií. A ešte ďalším takým aspektom Vianoc, ktorý je veľmi Vianociam taký vlastný, je štedrosť. A toto všetko, tú radosť, krásu, štedrosť aj tradície, by sme vám dneska chceli tu odovzdať a chceli by vám to teda hlavne odovzdať naši účinkujúci, takže by som bol rád, keby ste trošku privítali teraz potleskom. Tento dárček vám pripravili naši folkloristi z našej folklorovej skupiny Vysoká. A aby ten dárček bol taký krajší, bohatší, ako to Vianocam patrí, tak si dnes pozvali aj na toto vystúpenie svojich hostí. Takže dnes uvidíme ešte aj sestry Kančalové s ľudovou hudbou Borsudských Hadí. To sú Horehronci, ale takisto z Horehronia k nám prichádza aj folklórna skupina Brezinky z Polonky. Teraz ešte na úvod poprosím Martina Halaja, ktorý by vás tiež chcel privítať jednak ako zástupca našej folklórnej skupiny, ale aj ako zástupca Otcovej živej záruky, aj zástupca starostov. Pochválený buď Ježiš Kristus. Dobrý večer všetkým. Teším sa, že ste prišli, či už domáci, či hostia z blízka, z ďaleka, z Horehronia. A ja som veľmi rád, že práve Horehronci prijali naše pozvanie a že sa vidíme takto tu u nás. Veľmi sa tomu teším. A teším sa, čo majú pripravené, pretože možno tí, ktorí neviete, ale domáci viete, že ja som podkoničanom z Polovice a pochádzam z Horehronia, takže som veľmi rád, že ste tu. Dúfam, že sa vám bude program páčiť. Dúfam, že sa budete cítiť príjemne aj napriek tomu, že je tu 7 stupňov, alebo tak nejak približne. Dúfame, že vás zohrieme znútra a spravíme všetko preto a ozaj tešíme sa, že ste tu ešte raz. A
hostí z folklórnej skupiny Vysoká, takže ich pozývam, aby prišli pred nás. Všetkých veľmi dobre poznáte, čo sú to naši podporničani, jedného, ktorého možno úplne dobre nepoznáte. Je to harmonikár, ale to už je taký náš dvorný harmonikár, ktorý už s nami dlhé roky našou skupinou pôsobí a prakticky stále s nimi vystupuje, takže to je Igor Svetlík zo Slovenskej Hudče. A veľkú väčšinu koliet našich domácich budete určite poznať. Niektoré budú aj novšie, ktoré zaznejú po dlhšom čase. A čo by som chcel ešte upozorniť do celého tohto nášho programu, budú nám cez ten program nás trošku sprevádzať aj títo naši menší, ktorých tu ja teraz zakrývam, ale všimnite si, je to Aniel a Pastieri, takže aj tým prosím potom venujte takú osobitnú pozornosť, lebo je to radosť vidieť aj mladých, ktorí sú súčasťou tohto nášho programu. Takže ešte raz naši domáci folklórna skupina Vysoká.
čo nám ukážeš? Do mesta Betlema, kam cesta neznáma, prečo ísť kážeš? Oh
leží v jasličkách, v tenučkých klienočkách na slave v zime. Už teda, pastieri, poďme sa pozrieť na malé jezuniatko a pokloniť sa mu.
som poďakovať našej folklórnej skupine Vysoká za tento krásny program a teda po domácich interpretoch teraz bude nasledovať vystúpenie našich hostí a ako prvé by som chcel pozvať tu dopredu, aby prišli sestry Lucia a Kristína Garžalové. Doprevádzať ich bude ľudová hudba Borsudských Kadí. Táto ľudová hudba je tu dneska v zložení Matúš Pompúra na husliach. Basista Jan Kanoš a na akordeóne Peter Gančala. A ak by ste už pochopili aj podľa toho priezviska, že teda harmonika je otec týchto dvoch dievčeníc. Keď sa na ne pozriete, tak zbadáte, že už aj tie kroje sú inakšie ako tie naše. Ale tá krása je vždy aj v rozmanitosti, takže sa troška aj teším na to, že budeme spoznávať cez hudbu a koledy aj troška iný kraj, ako je ten náš. A oni nám teda predvedú vianočné koledy z ich rodnej Pohorelej a Horehronia. Takže vidíte, mladšia Lucka, staršia Kristína, takže cítite sa tu u nás fajn a tešíme sa na vaše vystúpenie. Všetko dobré. Prajem vám ešte pekné prežitie Vianočných sviatkov. V novom roku vám prajem veľa zdravia, šťastia, nech sa vám darí. Ďalej by sme chceli poďakovať organizátorom, hlavne súrodencom Halajovcom, že nás teda zavolali na tento vianočný koncert. A neostáva mi nič iné, len vám popriať príjemný umelecký zážitok. Čas radosti, veselá
Takže ďakujem ľudovej hudbe Borsúských Kadí a dievčatám, sestrám Gančalovým. Určite aj vy uznáte, že zaslúžene tieto baby, kde na Slovensku prídu, tam pozbierajú všetky ocenenia. Takže na záver ich ešte odprevadíme veľkým potleskom. Nášmu hostovi folklórnej skupine Berzinky. Určite ste si všimli, že to je tá najväčšia skupina, ktorá sem dneska prišla. Sú z Polonky, folklórna skupina Berzinky tohto roku oslávila 70 rokov svojho fungovania. Takisto sa obnovila tá detská zložka, tá má 30 rokov fungovania. A určite ju poznáte, lebo majú naozaj vybudované skvelé meno, zaslúžené skvelé meno, ktoré je takisto známe po celom Slovensku. Dosiahli to svojou úževnatosťou a tvrdou prácou a dnes nás prišli potešiť takým zostrihom výšou koliet z tej ich oblasti, teda z Polonky. Takže vás všetkých srdečne pozývam, aby ste nám predstavili svoj program. Privítajte teda folklórnu skupinu Berzinky z Polonky. What's
Odskočte, zazvonte na hrkálky malému Ježiškovi. Svetom láska nebeská, ktorá sa telom stala, a družina ju anielská oslavou privítala. Šla svetom láska vznešená a bola poslom z neba. Zohriala srdcia studené, objíma mňa
i teba. Šla svetom láska víťazná nad hriechom, zlobou sveta. Šťastný, kto poznal lásku tú, to betlémské dieťa. Prosíme si
Ježiš Kristus. Príjmejte Betlehem. Čujte, čo sa stalo v Betleheme a medzi pastiermi, čo sa deje. Dajže Bože šťastia. No a ktože tu tak pekne spieva? Tu spev ma vády seba volá, ale už dostarý som a taký spev nepočul som. Ani si ja srdcu neviem rozkázať, musím si na brata kamaráta zavolať. Chcem sa bratku strachu, lebo neviem sám, či som v radosti a či strach. Dáku šťastia, Fedoričku. Ja tebe Stachovičku. Veď ja som chodil po Betlemských horách, krvce bačkory som podal. Fujaru som stratil. Kto by mi ho našiel, taký peniaz by som udal zo striebra, zo zlata, jak na chleba lopata. Jo, však som chlap, nebudem smúčiť a banovať. Poďme si mi, bratku, zaspievať. Jak? No tak, pasliovce valasy. Pasliovce valasy. Pasliovce valasy pri Betlemskom zálaši. Pri Betlemskom zálaši. Tvoj bratku, už aj v žalúdku lastovičky spievajú. A si zavolajme Kubienka, brata kamaráta, isto na chleba ovseného, najeme sa všetci s neho. Poďte, Kubo. Áno s vami. Hej, bratia moji milí, či dačo cítite v tejto chvíli? Či sa dačo prihodí? Aká si radosná nálada mi do srdca vchodí. Hľa, hej? Do hory, do lesa valasy, či horí to v našom zálaši. Radosť veľká sa zjavuje a tento svet potešuje. Kráčajte, bratkovia, k jasličkám, aby ste zjavili všetko nám. Počkajte na milí bratovia, nebesky lietajú duchovia. Sláva Bohu prespevujú a tento svet potešujú. Vtáčkovia prekrásne spievajú a do Betlehema volajú. Najprv si zavečeriajme chleba, síra užívajme. Nepospešne, nemeškajte dobrý hlasy. Počúvajte v tejto chvíli, aké to hlasy. Hľa panenka Mária Ježiška porodila, do plienočiek zavinula a do jasličiek uložila. Bratia, počúvajte, neby zozvedá. Tento spev iste na čo znamená. Ale čože by znamenal? Len sa mi sami neplačte a na ovečky dobrý pozor dajte. Možno sa nejaký buci mutajú, isto na nich naše psíska zavíjali. Vy si tu jete, pijete a na mňa starého nedbáte. Len sa nám starky nehnievaj, chleba si raz s nami užívaj. Poďme si rozveseliť nášho starého. Poďme. Dobre sa mal starý, starý, počím bol mladý. Preskakoval búčky, kníčky aj neklady. Len to zle urobil, že sa neoženil. Počím bol mladý, počím bol mladý. Hej, aby sa aj vám nepridalo. Teraz by si poslal pokrčať vína, toho, že si pošleš, keď nemáš syna. Starý nemá syna, choď mu donies vína, skrč mi do domu. Starý nemá syna, choď mu donies vína, skrč mi do domu. Ovce moje ovce, máte zlaté zvonce. Reťazky strieborné, skurátiky plné. Poďme chlapci, poďme spať. Poďme chlapci, poďme spať, bo nám treba ráno stať, Kubu ma tej noci ovce vartovať. Hej, tady krížom mi kážu políhajme. Inčari, ak si políhali, ovce prežehnali, pokojne pospali. A pokojne si spite, s Bohom sladko snite, stráži brat Kubienko, smelišu aj stádo. Ej, veru, ja 3 dni a 3 noci som nespal, lebo som ovce vartoval. Vyšlo by sa netrochu pospať. Ej, veru by si mal, a už spíte, nemudrujte, ráno sa vám nechce stať. Stávajte, pastieri, preveďku veselosť. Teraz nám prišiel vzácny host. Na mestečku Betleme, v jednej stajni leží vás spasiteľ, sveta vykupiteľ. Bratia, počúvajte, to isto aniel spieva. To sa sníva. Aký je to svý, čože to má byť v Betleme? Hore sa majme, hneď postávajme zo zeme. Hore sa majme, hneď postávajme zo zeme. Ej, pastieri, aké to chýri, aký hlas, či sa myslí
nemu triavalasi, prišli k nemu triavalasi. Stavaj hore, páča náš, stavaj hore, páča náš, narodil sa Mesiáš. Gazína, vstavajte, do mlyna utekajte, Ježiškovi grízy varte. A ja mám rád varvočky a kolbasu z kapustočky. Ej, bratia, poďme, že pozrieť nášho Kubienka. Či spí, či ovce stráži. Či on o tom vie, čo sa kolo nás robí. Či to tak ovce strážiš? Zaspal starý Velice, zaspal starý Velice, ospreval sa Žinčice, ospreval sa Žinčice. Stavaj, Kubo, stavaj hore, aké sú tam jasné zore, aká jasnosť veľká, porodila panenka. Stavaj, Kubo, stavaj hore, aké sú tam jasné zore, aká jasnosť veľká, porodila panenka. Hej, prečo ste ma nezobudili, keď ste sa o také radosti zvedeli? Ja som sa nechal, tak tvrdo som zaspal. Ale Mária sa stareje, kde vodičku zoberie. Tečie voda, zajíčka, okupeme Ježiška. Mária sa stareje, kde kolísku doberie. Otrhneme z rúžekle, obijeme širý svet. Mária sa stareje, kde nožky zoberie. Otrhneme tulipán, uložíme dieťa tam. Mária sa stareje, čo vodičku zohreje. Zohrejeme vodičku. Valasi na operu. Ja tebe, Ježišku, obetujem tej sladkej žinčici, čo som ti priniesol v tej novej kamnici. Ja tebe, Ježišku, obetujem takú hrudu syra, čo sa mi dnes krásne vydarilo. Ja tebe, Ježiško, obetujem takú tú jahničku, čo sa s ňou budeš baviť, takú tú chvíľočku. Ja ti, Ježiško, obetujem takú kolbasu, čo ťa už 4 razy upašu. Odchádzame šťastia, zdravia, vinčujeme vám. Živšie starí, lebo mladí, nezáleží nám. Dobre sa tu mávajte, dobrom nás spomínajte, na takto rok dobrú zdraví za nás čakajte. Dobre sa tu mávajte, dobrom nás spomínajte, na takto rok dobrú zdraví za nás čakajte. Dnes plesajme a spievajme,
Vyšujem vám na tohoto Krista Pána narodenia, že by ste sa mohli ešte lepší rok dožiť. S menšími hriechami, s viačou radosťou, s Božnou milosťou, na poli úrok, po dvore príklad, chýši zmier, šťastia, zdravia, hojnú Božskou požehnanie, pochválený Pane Ježiš. Všetkých
Neviem, či ste si všimli, ak ste si aj spievali túto poslednú pieseň, ono je to vlastne taká modlitba, aj vínš zároveň. A má také jedno krásne posolstvo, keď sa tam spieva, že nech vás sused v láske má. Z toho plynie len jedno ponaučenie, ktoré musíme mať, a síce, že my sme tí, ktorí máme v láske svojich susedov. Takže chcem vám ukázať dnes hlavná tá myšlienka je, majte radi svojich susedov. A budeme sa mať všetci lepšie a naplníme tú modlitbu, ktorú nám vlastne všetci títo naši učiteľci zaslúžili. Tým, že všetci vyšli tu tam do stredu, tak ste asi všetci pochopili, že už sa nám blíži až k vlastne záver tohto nášho, myslím si, že krásneho večera. Myslím si, že dnes sme dostali naozaj tú porciu takej krásnej radosti, takej naozaj dobroty, ktorá vychádzala z tých našich účinkujúcich, a myslím si, že to bolo také pohľadkanie duše. A o toto pohľadkanie duše sa nám teda dneska postarali, tak ako ich tu mám, teda začnem z tejto strany, folklórna skupina Rezinky spolky. Takisto poďakovanie patrí ľudovej hudbe borsudských Hadí, ktorí doprevádzali sestry Gančalové. Poďakovanie patrí aj našej folklórovej skupine Vysoká. Z tohto miesta by som sa chcel poďakovať aj všetkým, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomohli k tomu, že sa to dneska takto krásne stalo. Takže je to obexklívované všetkým naozaj, ktorí využili akýmkoľvek spôsobom dielu. Záverečné poďakovanie, aj keď všetko mi napísali, že čo mám dneska povedať, ale toto tam nebolo. Takže to záverečné poďakovanie patrí tým, ktorí stáli na začiatku tejto myšlienky a ktorí ju tak značením organizujú, a to sú tí, ktorí majú na starosti našu folklórnu skupinu, ale vymysleli aj celý tento koncert, a to sú súrodenci Halajovci. Všetkým, nielen tým, čo stojíme pred vami, ale aj tým, ktorých tu nevidno teraz. A vlastne bez nich sme to vôbec nevedeli, čo takto pekne spraviť. Čiže veľký potlesk pre nich. Ja som veľmi rád, že sa nám z tejto akcie medzi sviatkami pomaly stáva tradícia. A pevne verím, že vďaka vašej priazni a účasti bude pokračovať aj naďalej a že sa tu pri tejto príležitosti stretneme i o rok. No a keďže je záver roka, za 2 dní Silvestra a vkročíme do roku nového, tak od nás všetkých osobne príjmite prianie všetkého dobrého do nového roka, aby sa vám splnilo, čo si želáte. Nech sa vám darí s Božou pomocou, nech vás prevádza pevné zdravie a skutočne nech je taký rok, ako si ho predstavujete. No a keďže sme v chráme Božom, tak ja ešte poprosím nášho pána farára Martina Pečáku, aby sem k nám prišiel a na záver to ukončil požehnaním, ktoré nám udelí. Tak všetko krásne sme už videli, počuli, tak na záver príjmite už len
požehnanie. Pán s vami. Na príhovor Sedembolestnej Panny Márie, patronky Slovenska, svätého Martina, nášho patrona, Františka Xaverského, patrona diecézy a vašich nebeských patronov, nech vás, vašich blízkych, ktorí nosíte vo svojich srdciach, žehná a ochraňuje všemohúci Boh,